K tomu, že sám je iba amatérsky fotograf, založil v Prešove fotopoznávací krúžok a je aj organizátorom jedinečnej súťaže Fotografia očami detí, kam môžu deti do 15 rokov posielať svoje fotky. My sme ich zastihli na Drienici, kde sa prostredníctvom fotoaparátov pokúšali zachytiť tohtoročný posledný sneh. Ideme teraz fotiť, rozhodujte sa do skupín ako vždy. Téma znie čaro farieb, tak aby sme mohli posielať do súťaže fotografie naše. Takže skupinky si vytvorte, ktoré máte vždy. Fotopoznávací krúžok vznikol pôvodne v Sabinove, funguje už 3. rok a odvtedy sa v ňom vystriedalo asi 70 detí. Spolu chodia na výlety po celom Slovensku, kde spoznávajú krásy prírody alebo histórie a uchovávajú si pamiatku v podobe digitálnych obrázkov. Kde všade si už s nimi bola a kde sa ti páčilo tak najviac? V Starej Ľubovni sme boli aj v Tatrách a asi sa mi najviac páčilo v Tatrách. Máš pekné fotky, budeš posielať ich aj do tej súťaže? Som poslala 2. Tá jedna má zatiaľ 6 hlasov a druhá 5. Páči sa mi, že chodíme po Slovensku a ako je to zábava s tými ľuďmi. Podľa čoho si ty vyberáš záber? Tak, podľa toho, aké pestré farby sú na ňom, ako vidno a že by bol pekne ostrý. Najradšej ako fotím fotky v pohybe. Čiže napríklad aj teraz ako ľudí na vleku a fotil som môjho kamaráta, ako hraje hokej a poslal som už do súťaže. Patrí medzi prvých 10 najlepších a ešte to neskončila sa táto súťaž. Na čo dávaš ty pozor, keď fotíš? Nesmú sa mi triasť ruky a nesmú sa hýbať. Ako niektoré foťaky majú dobré zaostrenie, takže môžeme sa aj hýbať. Dávaš ty pozor aj na svetlo, keď fotíš? Je svetlo dôležité? No, dosť je dôležité, lebo keď fotíte proti svetlu, bude zlá fotka. Čo sa týka našich výletov, sú to spravidla dvojdňové výlety, čiže chodíme vždy na noc. A môžem spomenúť také miesto, ako je napríklad Stará Ľubovňa, Sigord, Humenné. Väčšinou si aj varíme sami na týchto výletoch, teda hlavne detská varia. No a takisto okrem aktivít foto skúšali sme aj natočiť si napríklad vlastné video nejaké. Teraz si skúsiš nejakú fotografiu sám. Je to spojené aj s tým, že je to aj o prírode, je to aj o fotografovaní, je to aj práca s počítačom a je aj všímanie si ľudských vlastností takých, ktorých neviem, nevšímam si ich v bežnom živote a tak ďalej. Čiže trošku sa aj pozerať ináč na ten svet. Už od januára môžu deti posielať svoje fotografie na internetovú stránku súťaže Fotografia očami detí. Porota z nich každý mesiac vyberie tie najlepšie, ktoré potom postúpia do veľkého júnového finále. Dielka hodnotia napríklad Viktor Zamborský, Fedor Vico, ako aj Peter Cmorík či Katka Koščová. My vlastne máme každý mesiac vybrať 10 fotiek, ktoré nás najviac oslovia a ja som vlastne medzi tými 10, alebo teda mňa medzi tými 10 oslovila asi najviac táto fotka s týmito holubmi. A je tam nejaká pani, ktorá no, presne to je to. Alebo Ujo je to dokonca, ktorý krmí holuby. A strašne sa mi páčilo, že napríklad tento tu vpredu je úplne rozmazaný, niektoré sú zase ostré a tak mám pocit, že to je strašne dynamické a že je to veľmi pekne urobené. Najradšej fotia si seba, mám taký pocit a sú to